10. augusta mohli Holíčania opäť obdivovať krásu starých veteránov. Klub historických vozidel v spolupráci s mestom Holíč zorganizoval už druhý ročník podujatia nazvaného Oldtimer Rally 45. Toto podujatie robíme každý druhý rok, tak aby sme vedeli ho dokonale pripraviť a vybrať si aj z portfólia veteránov, ktoré sú tu na okolí, ktoré naozaj pozývame, aby k nám prišli, aby tá účasť tých vozidiel a motocyklov bola naozaj skvostná, ukážková. Na prezentáciu do areálu Holíčského zámku zavítalo so svojimi veteránmi 40 účastníkov zo Slovenska, Čiech i Moravy. Zatiaľ, čo si zúčastnené posádky prezerali interiéry zámku, návštevníci sa mohli pokochať pohľadom na historické automobily známych značiek ako Aero, Fiat, Škoda, Chevrolet, Praga i Ford. Obdiv mnohých si vyslúžil tiež 86-ročný Riley 9, či o 7 rokov starší náš Speciál. Rovnakú pozornosť pútali i starodávne motocykle nemenej zvučných značiek, ako napríklad Java, ČZ, BMW, Ariel, Puch i Harley Davidson. Atmosféru prehliadky historických veteránov dotvárali štýlovo oblečené posádky vozidiel v dobových kostýmoch i melódie známych skladieb v podaní Sláčikového kvarteta. Súčasťou podujatia bolo vyhlásenie výsledkov súťaže Elegancie. Porota zložená z členov organizátorského klubu historických vozidiel na základe vlastných stanovených kritérií rozhodla o udelení ocenení trojici vozidiel v dvoch kategóriách. V kategórii najelegantnejší motocykel si ceny za tretie a druhé miesto odniesli Vladimír Benedikt a Peter Prieložný. Pohár za prvenstvo získal Jiří Pospíšil so svojou ČZ-tou 500. V kategórii najelegantnejší automobil obsadili tretiu, respektíve druhú priečku vozidlá, s ktorými prišli Marek Odehnal a Ladislav Hesek. Za najkrajší automobil bol vyhlásený Fiat z roku 1925, ktorý priviezol Milan Lukeš. Pohár si odniesol aj Ladislav Venžík, ktorého motocykel D-Rad z roku 1924 bol najstarším v tejto kategórii. Ocenenie získal tiež Jan Haramia za najstarší zúčastnený automobil Chevrolet z roku 1925. Zvláštnu cenu si prevzal v mene veterán klubu Uherské Hradište Bronislav Trusík za otvorenie veterán múzea v Starom meste. Druhý ročník Oldtimer Rally 45 slávnostne odštartoval z nádvoria zámku. Účastníkov čakala viac ako 80-kilometrová trasa okolitým regiónom Záhoria i Južnej Moravy. Sú pripravené prestávky, vrátanie občerstvenia, obedu, potom krátkeho posedenia na vodnej nádrži Lučina. Vybrali sme sa tento rok tou moravskou stranou, tým blízkym okolím, pretože tu veľa účastníkov aj z Moravy a našich kolegov z Uherského Hradišťa, z Veterán klubu, tak chceme podporiť trošku aj tú časť, tú moravskú, a naozaj ideme po cestách, ktoré sú nie až tak frekventované dopravou a je vidieť to okolie, naozaj krásna príroda okolo. Jedná sa doslova o priateľské stretnutie, nadšencov veteránizmu, nejedná sa o žiadne časy, nejaké úlohy, anketové otázky, je to stretnúť sa, pozhovárať sa a spraviť si krásny jeden deň na veteránoch, ktoré máme radi. Vyprevadiť posádky na ich spanilej jazde prišlo viacero nadšencov, ktorí ich mohli na Holíčskom zámku privítať aj pri podvečernom dojazde do cieľa.